Chlapci, spravil som vám jedno videjko, akú taktiku používam pri zoskoku. No, túto padajú detektory. Tí, čo to nestihajú, alebo ich žena otravuje na cestičke, a tuto je vehikl. Takže si počkáme, či sa nám to podarí. Dosť ľudí už tento nápad tiež používa, ale hádam, sa mi to podarí vám ukázať. Dôležité je pri 700-ke povedať, keď vyskočíš. Potom lete do 100, 300, 400, 500. Tak, z lietadla vyskočilo nejakých 7 darmožráčov. Za mnou už padáky. A už je tu palba. A tu sú kamoši. Ešte raz to otočíme. A ten jeden sa spadal. Tam už sa pálilo, takže prchám preč.